Čiže treba si uvedomiť, že tá analytická evidencia môže byť aj širšia, ale na druhej strane si treba uvedomiť, že tá analytická evidencia musí nadväzovať na nejaké analytické účty. Keď sa budeme baviť najmä o účtovaní dodávateľských faktúr, a narazíme na to v praxi veľmi často, že v podstate niektoré faktúry nám prichádzajú až po termíne, ku ktorému sa zostavuje účtovná závierka, a častá diskusia je, kam ich mám zaúčtovať. Samozrejme je to trošku postavené na hlavu, to čo hovorím, ale je to praktické. No jednoducho tam ich budem musieť zaúčtovať podľa toho, kde som ich zapísal do analytickej evidencie. V opačnom prípade neviem zabezpečiť, že mi analytická evidencia bude nadväzovať na zostatky príslušných účtov. Ďalšia vec, na ktorú by som vás chcel upozorniť, s ktorou sa veľmi často stretávam, najmä na strane pohľadávok, je, že my účtovníci, ktorí si už niečo pamätáme, ja som mladý účtovník, ako môj kolega hovorí, účtujem iba tak okolo 30 rokov, takže, ale predsa si už niečo pamätám, a v podstate práve tie rozdielnosti alebo niektoré veci, informácie, ktoré ešte nemám presné, alebo nejakým spôsobom nemám doklady na to a informácie mám a v čase, keď zostavujem účtovnú závierku. Voľakedy sa to riešilo, že poznali sme tzv. Dohadné účty aktívne a dohadné účty pasívne, kde som robil nejaké odhady.